Chcem. Keď teda chceš, kľakni si a odopereš sa o svojich rodičov. Hodina odbyla veku panenského a ty ešte vstupuješ do stavu vrtovského. Koruna panenská na tvej hlave stojí, vedú ťa k sobášu ako kráľa v boji. Tak choďte k pokoji, Boh vás láskou spojí, kľaknete k oltáru a budete svoji. A teraz, Kristínka, poďakuj sa rodičom za všetku starosť o teba a za vychovanie. Za dobré vychovanie. Aj ty, Štefán. Ďakujem vám za lásku, ktorú ste Kristínu preňa vychovali. Pamätaj, moje to bude ťažké, kedy ju prídeš. Vítate, Kristínka, a vodi so mnou do môjho domu. Kristínku, kriáľa! Vítam aj teba, Zuzanka, a vodi so mnou do môjho domu. Zuzku, druhá! Teraz aj vy ostatní, poďte tu. A vítam aj vás všetkých a posadajte si. A ty, starší svat a družbovia, ponúkajte. Ďakujeme, dobrý deň, posadajte si.